Môj anjel strážca, ty si ma úbohého hriešnika uznal za hodného toho, aby si sa ma ujal. Pokorne ťa prosím, vzkries vo mne ducha živej viery, pevnej nádeje a nekonečnej lásky, aby ma poháňala len jediná túžba milovať a slúžiť svojmu Bohu. Anjel Boží, ty si mojím strážcom, ochraňuj ma, spravuj ma a usmerňuj, veď tebe ma zveril do opatery sám najmilosrdnejší Boh. Amen. Najvznešenejšie knieža nebeských zástupov, ty si ma uznal za hodného toho, aby si sa ujal mojej úbohej duše. Pokorne ťa prosím, chráň ju pred nástrahami a útokmi diabla, aby už nikdy viac neurazila svojho pána. Anjel Boží, ty si mojím strážcom, ochraňuj ma, spravuj ma a usmerňuj, veď tebe ma zveril do opatery sám najmilosrdnejší Boh. Amen. Najmilosrdnejší strážca mojej duše, ty si sa pokoril tým, že si zostúpil z neba na zem, aby si slúžil takej biednej bytosti, ako som ja. Daj, aby som si vždy uvedomoval, že bez tvojej pomoci a pánovej milosti nič nezmôžem. Anjel Boží, ty si mojím strážcom, ochraňuj ma, spravuj ma a usmerňuj, veď tebe ma zveril do opatery sám najmilosrdnejší Boh. Amen. Modlíme sa. Môj najvľúdnejší strážca, ktorý počas mojho pozemského života toľko konáš pre večnú spásu mojej duše, prosím ťa, stoj pri mne, keď sa ocitnem na smrteľnej posteli, zbavený všetkých mojich zmyslov, pohrúžený do úzkosti smrteľného zápasu. Stoj pri mne vo chvíli, keď sa moja duša oddelí od tela a predstúpi pred svojho stvoriteľa. Ochráň ma pred mojimi nepriateľmi a víťazne ma voveď do otcovho príbytku, aby som sa spoločne s tebou na veky radoval v nebeskej sláve. Amen.